Čaute ľudia, ja už som prišla zvonka a môžeme sa ísť odmávať. Ja proste nechcem. Bude hrozné. Budete písať hejty, že prečo toľko tej veci vymeniam a že toľko toho nemám a tieto veci a to ja proste nechcem. Vy ste mi to písali, to je hrozné. Dobre. Prvé čo? Ty kokos. Neodpadnite potom. Musíte opatrne. Vždycky si neprozmite ten make-up, lebo make-up robí najviac zle. A hlavne z make-upu sa vám potom robia vyrážky. Takže na make-up nevadí, keď miniete dve tieto, ak sú to, viete proste čo myslím, hej? Musíte si dávať pozor, koľko toho miniete. Potom ústa. No veľa ľuďom sa stáva, že ústa im vždycky ostanú a tak to je tunel. Všetko proste zmeníte takto. A počkajte, ja nebudu. Nebudu tu. Nevidím. Ty kokos. Nevidím. Ja som strašne veľa make-upov minula. Treba šetriť. Rád mám teraz. A teraz nám stačí handrička. A zistíte, či styknete šumy. Vy to asi nevidíte, ale je tam strašne veľa, takže moja krásna modelka dneška, takže pomôže. Ja sa make-upu jak hovado tam mám. Už vyzerá, že to je v pohode. Ešte raz si radšej pretriem. A je vidno, že už to je v pohode. Tak to vyzerá moja tvár po odmalovaní. A teraz sa prezlečíme. Ja už som prezlečená. A teraz dáme vlasy do cepu, lebo ich mám ako divomára. Môžem si zacvičiť s kamoškami. Ja som bola troška to úplne mimo, lebo som mala šaty. A ozvyčila som aj tak. Či si takto proste robiť soba doma. Takto pekne krásne. Si to zaplatíte. A máte hotovo. A vždycky si po odmalovaní dajte alku a premazte si ruky a vlasy, takže ja tu mám takúto vec. Na ľudí máte, že toto. Ja to môžem tiež použiť, proste, neviem. Tak, ale ja používam hlavne túto vec. A to vám proste tú vec uľahčí. Máme tu masku na uhre, ktoré ja vážne mať nechcem, takže to nejde. Už ide. Dva vlasy. Bro.
natrete. Ak to máte teda, veľa ľudí má masku akože od lupociu, ale to si musí potom umyť. Takto. Nemusíte tým šetriť. Ako strašne, vieš, ako môj brat hovorí bubák. Ja som bubák. To som asi predala. Veľa som predala. Aha, ja som dobrá. Jaume, počkajte chvíľku, dajte mi minútu. Proste som to mala v oku a proste hensley. Vyzerám hrozne a môj brat hočí ako keby bol mozor mi really. Potom si veľmi umýte ruky, aby lebo na rukách to že vraj škodí, že potom sa vám budú robiť také tie samé výražky, takže ja sa presuniem. Čo bude? Si ako normálne umyjete ruku vodou. Stačíte telo vodou. Takto. A to nejde akože moc dole, že proste stále máte šedé ruky. Tak si nanesiete mydlo. Toľko to stačí. A začnete to poriadne akože drtiť, dokým nebudete mať poriadne penové ruky. Takže to budete takto krásne peniť. Nemám dobrá pyžama. Budete to drtiť, koľko sa len dá. A my si proste do školy ešte, že špinaví. To si budú mysleť, že ste sa hrabali, čo neviem, v hnoji. No nie práve v hnoji, ale nejakom popole. Že ste sa tam hrabali a že ste sa neumeli a teraz jete tými rukami. Takže si to poriadne, aspoň takto, aby ste to mali. Potom si ako normálne umyjete ruky. Robíte akože vytrastiete a umyjete. To je náročné. Mám ich utreté. A keď máte už veľmi dobré utreté, dávame krém na ruky. Cikoko. Toto je čo? Ináč, potom si ešte musíte toto dať. Tak. Mám. Dobre. Krém. Takýto krém podľa mňa poznáte, každý ho rozvidia, každý ho možno používa, niekto ho môžeme na mase črpta, takže si ho otvorí. Ja to idem vystačiť toto. Nesiete na ruku. Stačí takto, hej. Ne, že si to takto vylejte celé, že hajaka buďaka šach, hej. Takto si ponatierate ruky, lebo že vraj, keď máte troška tej šedej farby, že sa vám začnú tuto robiť takto pupáky všade, takto červené, hnusavé, hnusné, škaredé. Takto si budete tie ruky asi 10 minút natierať.
Zatiaľ čaute. Dobre, som po 5 minútach. Už som si to poriadne natierala. Ako vidíte, teraz stačí si troška ich akože umyť, ale aby ten krém zostal. Takto. Nie proste veľa. A studenou vodou, lebo keď si ho akože umýjete, tak